Známa martinská osobnosť Zora Mintálová-Zubercová predstavila vo štvrtok popoludní svoju novú a opäť veľmi zaujímavú publikáciu. Významná slovenská etnografka, historička, muzeologička sa radí k popredným odborníčkam v oblasti materiálnej kultúry a kulinárskej histórie strednej Európy. Zároveň aj spisovateľkou, ktorá má už na konte niekoľko publikácií. No a vo štvrtok bola v Turčianskej knižnici za prítomnosti mnohých ľudí srdcu blízkych autorke uvedená do života ďalšia. Knihu Ako sme kedysi žili, obrazy každodenného života našich predkov. A je to vlastne také pokračovanie tej knihy, ktorá sa uvádzala pred rokom a pol, Tradície na Slovensku. Ako prezradila autorka, jej snahou bolo prostredníctvom publikácie a v nej sa nachádzajúcich unikátnych historických fotografií z konca 19. a začiatku 20. storočia poukázať na bežný život vtedajších ľudí. Ako žili na území Slovenska a na Slovensku, v mestách, v dedinách a mestečkách naši prarodičia, ale ukázať nielen ako žili tí tradiční doteraz, o ktorých sa hovorilo, roľníci, ale aj remeselníci, miestna inteligencia, aj nižšia šľachta, prípadne stredná šľachta. Takže je to taký komplexnejší pohľad. Dnes často zvykneme hovorievať, že žijeme vo veľmi ťažkej dobe, že život je ťažký, ale zrejme sa nebudem miliť, ak poviem, že kedysi dávno sa žilo oveľa ťažšie. No tak, keby sme zobrali tie rôzne sociálne vrstvy a dostali sa vždy do určitého obdobia a storočia, ten život skutočne nebol ľahký, lebo keď si len vezmeme také získavanie potravín, čo si ľudia dopestovali, to mali, čo dochovali, to akože mohli potom tiež skonzumovať. Čo sa týka obchodov alebo dopravy, ten život bol úplne iný. Autorka sa v publikácii snažila zámerne poukázať a porovnať rozdiely života na území bohatého južného Slovenska a severného, kde bol ten život oveľa ťažší. Prečo by sme si mali tú publikáciu chytiť do rúk? Prečo by sme si ju mali prelistovať a prečítať? Je tam možno aj jeden z tých dôvodov, aby sme si naozaj uvedomili, že dnes to je neporovnateľné s tým, čo bolo? Je tam aj táto myšlienka? Ja som tú knihu nazvala Ako sme kedysi žili, nie Ako sa kedysi žilo, lebo som sa snažila, aby si tí ľudia od života vo vlastných rodinách, po pátraní po svojich predkoch, starých rodičov, uvedomili a vytvorili obraz pri najmenšom, ako sa žilo v tom 19. storočí a 20. A aby si to, čo my máme, čo sa nám niekedy zdá, že to je málo, alebo že sme neni spokojní, aby sme si uvedomili, že vlastne kde boli toho počiatky, kde bol pôvod, ako sme sa dostali k tomu, čo u nás je, čo vlastne môžeme teraz prezentovať ako naše kultúrne dedičstvo. Ale aj ten bežný život, myslím. Oveľa neskôr pochopili, že vlastne zemiakým zachraňujú život v čase hladomorov, vojen, rabovačiek, presunov, vojs a podobne, keď bola neúroda. To obdobie bolo veľmi strašné. Ako už bolo spomenuté, v publikácii sú ukryté aj mnohé významné historické fotografie od významných autorov. Skrátka vládne v nej vzácna symbióza, keď slovo je autenticky odzrkadlené v obraze. Nie sú vlastne zo zbierok, z fotodokumentácie Slovenského národného múzea, keďže som tam dlhé roky pracovala a inak ten fotoarchív zakladala ešte moja maminka, tak som sa snažila dostať. Je ich tam vyše 60 fotografií, napríklad od Pavla Socháňa, od Vidru, proste o významných osobnosti, ale aj od tých, čo poznali Martinčania, napríklad Jan Derer, hoci to sú už fotky zo 40. a 50. rokov. Končím, dá sa povedať, tak takou polovicou toho 20. storočia. Tie najstaršie pochádzajú z roku 1869 a postupne.